Zelená stráň Residential Park. To je miesto, kde býva kvalita. Nový, moderný rezidenčný park plný zelene sa nachádza len 3 minúty autom od centra Košíc v prírodnom prostredí. Nízkopodlažné bytové domy sú postavené na slnečnej strane kopca. Bývaním na zelenej stráni si budete denne užívať výhľady na panorámu hôr, vidieckú časť mesta a okolitú prírodu a zároveň ľahkú dostupnosť centra mesta. Dostatok parkovacích miest je samozrejmosťou. Kvalitné bývanie v prírode za rozumnú cenu už nie je sen. Teraz si ho na zelenej stráni môžete dopriať aj vy. Srdcom rezidenčného parku je nádherný zelený park. Tu budú vyrastať vaše deti, tráviť voľný čas s priateľmi a vy tu nájdete oázu pokoja po náročnom dni. Moderné a bezpečné detské ihrisko je istotou, že vaše deti majú dostatok priestoru na všetky detské hry. Zelená stráň to sú dostatočne priestranné 2-, 3- alebo 4-izbové byty s 2 balkónmi či priestrannou terasou. Interiér vášho nového domova na zelenej stráni budete mať vyhotovený podľa vašich individuálnych predstáv. Vysoké okná nádherne presvetlia celý priestor. Bývajte v rezidenčnom parku postavenom s ohľadom na najmodernejšie technológie a ekologické požiadavky. Výsledkom je kvalitný domov v prírodnom prostredí. Pocit vašej pohody znásobí naše výnimočné jazierko v centre parku. Aj to je rozdiel medzi obyčajným a kvalitným domovom. Zelená stráň. Rozdiel je v kvalite.